Čaute priatelia, Čaute. vítajte späť s nami v prírode a ako môžete vidieť, zima sa nám vrátila. Nedávno som točil, že jar už prichádza a je tu, jak krásne všetko kvitne, tí kvetinky jarné a tuto, samozrejme je to len tuto vyššie na horách, dole nie je žiaden sneh, tu je to len také mokré, ale predsa je tu ten sneh a my sme sa dneskam vybrali do prírody troška ešte si užiť tú zimnú krajinu. Uvidíme, jak to ešte bude vyzerať. Peťka už z toho není moc nadšená, že? Nie, ja som bola rada, že už bude teplúčko. No a posledné dni máme extrémne silný vietor, čiže a hneď tu máme prvú prekážku na ceste, spadnutý strom, našťastie je tu len ten strom, nikto pod ním, tak to je veľké šťastie a ja sa ho pokúsim aspoň, či sa mi to podarí troška ho dať tej cesty preč, lebo ťažko sa tu vôbec dá dostať, keď je tu padnutý na tej ceste ten strom. A čo nás dneska čaká, pôjdeme pozrieť možno do takých opustených chatiek, máme tu nejaké emerečko, nejaké bolonské pasta bolognese a spravíme si niekde ešte nejaký teplý čajík. No, uvidíme, čo nás napadne, nebudeme predbiehať a vy si isto pozrite toto video. No, dúfam, že sa mi to aspoň nejako podarí dať troška nabok, lebo je to celkom poriadny strom. Maroš, Herkules ide. No, pozrite sa na toho Herkula. No, zatlač. No, čo je? Ty koks, ale máš tej sily. Počka sa rozpadá. Aspoň takto. Tam je to zaseknuté, to asi ťažko z toho dostanem. Ale aspoň je voľná cesta. No, ako ste mohli vidieť, tak ja som to tak odsunil, podarilo sa mi to do 3/4 tej cestičky. Hotový Herkules. No, auto by asi bude mať problém cez to prejsť, ako trebalo by tam, sú tam tí bočné konáriky, to podriezať a potom by to ľahšie, lebo teraz to tam bráni k pohybu, čiže no, pre peších v pohode, no a kto bude chcieť autom sem ísť, tak sa musí troška s tým pohrať. A jak to tu dlho bude, tak to spravím ja, jak sa nikto k tomu nebude mať. Ale zatiaľ aspoň takúto vec, ale však kto chce chodiť autom, tak si to bude musieť troška ešte viac posunúť. No, dobre, a my pokračujeme ďalej. Dneska máme tiež taký vietor, pofúkuje nám, ale nie je to taký extrém, jak to bolo dní predtým. Ako ste aj videli ten popadaný strom, takže keď fúka ten silný vietor, hlavne tí slabé stromy staré, vedia potom takto padnúť a to len to jediné šťastie, že tam človek zrovna nešiel po tej ceste, lebo no ale čo sa dá robiť? V tej prírode človek musí rátať, že tu sa môže stať každú chvíľku niečo. No. Nemôžeme to privolávať a verím, že aspoň dúfam, že nás príroda troška
ochráni, keď bude najhoršie. No poď, Peťka. Troška ešte si uži ten snežík. Ja ho nechcem užívať. Som z toho deprimovaná. Povedz to aj ľuďom tuto do kamery. Čo nechceš ten snežík už? Nie, nechcem. Vadí mi to. Ja už som sa tešila, že už bude príjemných 15 stupňov. No, veď to bude. Jaj, bože, táto zima. Zimička sa nám vrátila. No poď, nech No. si to ideme užívať. Užívať zimu. Ale nie je to také, ale ako nie do zima. Pre mňa, hej. Ale bolo to už aj horšie. No už ti je lepšie, Peťka? Áno, o čo si sa mi polepšilo? Ešte nie je taká zima, že? Nie, je mi zima stále, ale neviem. To sú také tie ženské nálady premenlivé. No, však uvidíme, jak sa to dneska Teraz- všetko popremieňa. Tak teraz ideme tuto do takéhoto lesa, pozrieť nejaké No. tie opustené chatky a potom sa v jednej na chvíľku zastavíme a čo si spravíme dobre pod zuba, nejaký teplý čaj. Joj, ten čaj by som si dala. No tak poďme. Poďme. No čo myslíte? Vy by ste ešte privítali, aby sa k nám zima vrátila, keď vidíte troška na tých horách toho snehu, alebo vravíte, že už by aj stačilo zimy a už by mohlo byť aj to teplejšie obdobie. Jasné, že by už aj stačilo. Áno, však to viem. A mne to nevadí. Napríklad mňa to potešilo, že ešte môžem ísť takto do takejto zasneženej krajiny sa pozrieť a aj keď Peťke už by sa stalo aspoň minimálne 30 stupňov. To nie, vieš, ja nemám rada tropické horúčavy. Viete, s tými ženami je to tak. Nemá rada zimu, nemá rada teplo. Všetko musí byť ideálne. Ale no. nie, však ja mám rada priemerné teploty. Keby už je tak 12-15 stupňov príjemná teplá jar, jemne teplá, slnečné dni, tak je to úplne výborné. Takže proste pre ňu ideálne. Tak ale zaujímavá vás aj váš názor. Či máte radi v tomto období ešte troška snehu, alebo už proste toho snehu stačilo. No a my sme už v tom zasneženom lese a myslím si, že má to tu skvelú atmosféru, tento sniežik v lese. No a človek nikdy nevie, či už je to posledný tohtoročný. Dúfam. A človek nikdy nevie ani, či je to už celkovo posledný sneh v živote. Život je nevyspytateľný. Takže snažím sa to užívať a vychutnávať si túto atmosféru aj takéhoto zasneženého lesa a celkovo tej prírody. No Peťka, tak kde si? Pri chatkách? Áno. A nejaké to nadšenie? Juhu. Nadšená budem, keď mi dáš teplý čaj. No, vidíš. Ty si není skromná. Som veľmi.
No a my sme už pri tých chatkách. Zatiaľ pri tej prvej a ideme pozrieť ešte do ďalších, kto ste kúkali aj minulé video, keď som tu bol, tak už sú dosť povylámované tí dvere, takže niekto sa tam už snažil dostať, uvidím, v akom je to stave teraz, no tak čo sa dá robiť, už som vtedy hovoril, že tí ľudia všetko poničia, zvedaví sú, čo je vnútri a tak no, našťastie tu o to málo ľudí vie a tak je to dobré. Tak žiadne prevratné veci sa tam nenachádzajú. No a vidíte, my sa nachádzame v tej opustenej chatke. Tuto, čo som vám minule spomínal, že už sú tí dvere vyvalené. Tak neviem, aj by som to tam nejako sa pokúsil nasadiť, ale neviem, je to strašne dokrivené a takto. Tak niekto tu spravil akurát tak neporiadok tým a keby to aspoň, no, škoda rečí, no. No. Vidíte, ako to teraz v tej chatke vyzerá nejako takto. Tu sú dole tie dvere, no. Chatečka, pekná, útulná. No Veďka, môžeš povedať aj svoje pocity. Chatka peknučka, ale nechápem, koho napadlo vyvaliť tie dvere, to akože nechápem, absolútne. Tak vieš, ľudia sú takí zvedaví. Ale keby sa to akože uprace vnútri, tak by nám bolo také pekné, útulné miesto na prespávanie. No jasné. Táto sa mi asi najvyššie páči. Áno, áno. A moje pocity sú, že poďme si už urobiť ten čaj. Začínam byť znova umrznutá. Oj, čaká sa tu šmíka, priatelia. Na tom snehu, kto by to bol povedal. My už kráčame k tej chatke, kde si pôjdeme na ten čajík a niečo pod zub. No, my sa nachádzame kde? No predsa v tej chatke. Takže už sme v tej chatke, tuto nám vietor nefúka, čo je paráda, ja som to tak predpokladal, lebo vietor dneska fúka z opačnej strany a vchod je tuto, takže som vedel, že paráda, takže tento vchod je z takej južnej strany,
čiže paráda. A máme tu bezvetrie a je tu aj opoznanie teplejšie, lebo viete, ten vietor spraví svoje. No, my si pôjdeme spraviť čajík a dáme si variť vodu. A čo tu má Peťka? A dneska si najprv si zalejeme toto, nech sa nám to dehydratuje. Čiže dáme to že dehydratuje. To je už dehydrované a my to budeme oživiť. Rehydratujeme my to naspäť. Čiže toto sušené, je to sami tuit a dneska tu máme pasta bolognese. Tak som zvedavý, ako to bude chutiť, no lebo však táto značka, to je z tých drahších, takže či to bude aj chuťovo výživné. No ja ti poviem, neboj sa. Uvidíme. Pasta bolognese, dneska si dáme, to je talianske, že? Čo, to jedlo? Asi nie, pasta bolognese. Bolonské, ježiš, samozrejme. Ja už len skúšam, no vidíte, že ste zaváhali, no. No dobre, no a my si napustíme pomaličky do toho. No priatelia, takže ja si idem dať variť troška vodičky. Najskôr. No. A s tým zalejeme aj tie cestovinky a z ostatného si potom spravíme dobrý čajík. Smedný sme, takže spravím poriadne tej vody. Lebo budeme zalievať tým aj tí pasta bolognese. No, dobre. Peťka, čo to robíš už? To sme mali kučajíku. Ja len testujem. Mám na to svoje dôvody. Ukáž, čo to máš. Nevidno to. Ja. Primarolky. No dobre. Ženy by chápali. Dobre, tak ja tu varím čajík a Peťka... Dala som si iba jednu, áno. Áno. No, vodička sa nám zohriala. My sa pozrieme na toto. Ako to vyzerá. No, to nejaké červené. Ty vole. No to som zvedavý.
No vidíte, sušené to vyzerá nejako takto. A my to pôjdeme teraz zaliať vodou. No my sa na to pôjdeme s Peťkou pozrieť. Posnažíme sa to tam zaliať to vodou. Koľko tam máš dať vody? Však tam je taká riska. Dal si toľko? No neviem. Ja to snažím sa premiešať, to by bolo málo, vieš. Nech sa dostane až ku koncu tá voda. Lebo je to také... Však aby to poriadne zmeklo, cestoviny, nie? No som zvedavá. Bolonské cestoviny mám rada. Bolonskú mačku tiež. Hlavne teda o mačku. Vidíme, čo nám z toho vznikne. Nie je to už dosť tej vody? No, tak dáme. Už tam nedávaj, to stačí. Minule som takto robil vajíčka, boli jak vajíčková polievku som chcel No, spraviť. tak už prosím ťa neuro polievku, lebo to ja to jesť nebudem. Stačí už podľa mňa, nie? No dobre, vidí to. A ja to teraz zazipsujeme. Uzatvor. Poriadne to zavrieme. No. No, to ešte príde také. Skús tým tak zatriasť to premiešať v rukách. No, a niečo s tým spravíme. No. Daj tam trocha cukríku. A to vypneme, nech sa nám to tam roztopí. Wow, už to bubloce. Ešte koľko? No daj, tak sa neboj, však máme plný čajník. No dobre. To stačí, hádam nie. No zavri. Musí to byť sladké moc. No a teraz ho vypni ten varič. Potoč len tým dole. No výborne, a teraz pôjdeme pripraviť čajík. No, teraz dáme čajík. Tento mám rada, to je ten bylinkový. Za chvíľku sa zo mňa stane asi zmrznutá ona. Čakať. Ja už to mám aj v černom. No, však dávaj. Koľko dám? No, tak daj. Aspoň do polovice. Dobre, dobre. No. No. A čajíček si dáme pekne luhovať. Nech sa nám luhuje. Teraz ja už v Americe gazdujem, Češko robím a sebe mulatujem. Pijem víno i palenku vesoljem, ešte sebe 100 taľare zgazdujem. Pijem víno i palenku vesoljem, ešte sebe 100 taľare zgazdujem. Ráno stanem, už mám všetko hotové. Švínske meso, cukier, káva na stole. Prištikujem a fabriky pískajú. A chlopiše do roboty zbírajú.
No, my už môžeme si A dá ti cukor. cukor do čaju nevadí osladiť, takže dáme si niečo k čajíku a my sa pôjdeme potom pozrieť na tie pasta bolognese, Som zvedavá, či si to neprelial vodou. alebo či som nedal málo. Uvidíme. Raz som si od tejto značky robil vajíčka a hovorím, že tak koľko To razy... som tu asi nebola, či? Nie. Takže hovorím koľko razy, tá riska je tam asi na niečo, no koľkokrát si poviem, však hádam to dobre odhadnem a minulý tedy som to neodhadol a bola z toho taká, namiesto vajíčok bola z toho jak polievka. Si mal vajcovú polievku. No také, no, ale nebolo to boh vie čo. Niekedy by som mal tomu dať ešte druhú šancu tým vajíčkam. Lebo vajíčka takto zaliate vodou, je to celkom zaujímavé, no. Aj tak nečakajte z toho nejakú chuť jak praženice úplne. Dobre, to je toto. Sme piekli. Domáce. Domáce obchodu. No, z domáceho obchodu. Tá na zdravie. Nech tu nezamrzneme a ešte si užívame tento snežik v tejto opustenej chatke. Ten čajík je výborný. Úžasný je. A kombinácie s týmto. Taký horúci čajík Áno. v takomto zimnom prostredí ešte. No, už je jar, už je oficiálne, ale tu máme ešte sneh. Samozrejme dole v nižších častiach už nie je, to je len takto vyššie v horách je ten sneh. Je to aj tak rozdelené, že dole nie je nič a tu ešte nejaké tí stopy toho snehu nájdeme. Ja verím tomu, že táto ochladenie dlho trvať nebude a vrátime sa k príjemným teplotám. Áno, však by bolo krásne, bolo také obdobie, že úplne svietilo slnečko, ale zase čo? Príroda je v každom tom období krásna. No, môžeme sa priatelia mi pozrieť, čo to tam s nám vzniklo. Pasta bolognese. No. Čo si z toho vzniklo? Teraz vyskúšame, aké to bude. Normálne tam vyzerá aj masko. Poriadne masa. Ja som zvedavý. Že aj nejaké to mäsko je tam. Peťka odborníčka nám povie. No, a ideme to spolu vyskúšať, priatelia. No, v tejto časti by sme povedali, že poďme sa pustiť do tej ochutnávky. Ale v tomto videu Priatelia, to neurobíme. no čo, aké sú tie cestoviny? No neviem. Stala sa jedna vec, ktorá nehovorí, že sa mi v živote ešte nestala, ale občas človek zabudne, má si radšej vždy čítať, ale ja som vybral to vrecuško, ktoré slúži na to, aby to nevlhlo vnútri a samozrejme sa to predtým musí vybrať a nie, že sme si to pripravili aj s tým vrecuškom. Takže my toto papkať nebudeme momentálne. Verím, že by nás to asi nezabilo, ale nemusíme riskovať nejaké žalúdočné a takéto si myslím. problémy, takže Ne. no čo no. Ale vonia je to celkom príjemne, daj mi čuchnúť aspoň. Aspoň si ho voňaj, no. Pekne, ako bolonské cestovínky to vonia. Vidíš to, čo sme mohli mať ako šmakucinu? No ale tak viete, vy
aspoň nemusíte urobiť tú istú chybu. My to robíme pre vás, aby ste nedopadli tak ako my, že budete hladní. A ako sa hovorí, učte sa na cudzích chybách, nie na tých vlastných. Áno, to je lepšie. Ale škoda, že hovorím, za svoj život som už mal toľko tých vždycky si to, väčšinou je to tam niekde na vrchu, tak niekedy je to aj zakopané to vrecko, ale vidíte, občas človek na to nejako pozabudne. Aj teraz, však je to tu vždycky napísané. Je to tu aj znázornené. Ale človek si myslí, že už za tie roky ho nič neprekvapí, ale na občas tieto maličkosti človek pozabudne. No, ja mám taký pocit, že ty máš nejaké nešťastie s touto značkou. No áno. Minulé tie vajíčka si som to prelial. pokazil, teraz som to pokazil, neviem, osud mi to nechce dovoliť. Niečo v tejto značke bude. Ale na budúce Na budúce, áno. sa nám už snať podarí, aby to dopadlo tak, ako má. No. Ja som sa tu zimila a potom sme zistili, že ten sáčok sme nevybrali. No mňa ti normálne taký záchvat smiechu chytil. Hlavne, že to tu všetko natáčame do detailov, aby ste videli. Takže toto nebude, že taste test pasta bolognese, ale toto bude pasta bolognese fail. Áno, vy sa musíte poučiť a no vlastne my sme to tak chceli spraviť. Je to tak, aby ste vy neurobili tú chybu. Je to vlastne je to inštruktážne video. To je naučné video vlastne. Že čo sa môže stať, keď si nedáte pozor a nečítate tí návody podrobne. Čiže dávajte si na to pozor. No a nám nič neostáva, len si to tu povoňať. Dobre to vonia, no. A dáme si asi len toto, no škoda. Pasta bolognese nevadí. Lebo človek aj vyhľadne z toho všetkého. A nakoniec skončíme pri čajku a pri keksíkoch. Čo sa dá robiť, ale aj takéto veci sa v živote stávajú. No, priatelia, my sme už, jak sa hovorí, v závere troška rýchlejšie, jak sme očakávali. Až ak nebuď z toho smutný, no. Ja viem, že možno mnohých z vás by zaujímalo, že sledovať, že čo sa s nami stane, keby sme to zjedli, aj keď sme tam vyluhovali tento sáčoček, ktorý je. A malo by to možno aj také vedecké účely, ale tak. Však to som ti ja povedala, že by bolo pokračovanie potom z toalety asi. Pokračovanie na záchode alebo na nejakom nemocničnom oddelení, že? Ale tak, nebudeme to riskovať. Ak sa vás to zaujalo, toto jedlo, tak si ho isto vyskúšajte, alebo keď ste už niekto mali, tak nám dajte vedieť, ako vám chutilo. Ale voňalo pekne, isto by bolo dobré. Takže vôňa dobrá, chuť si už musíte otestovať sami. Presne tak. A vlastne aj tak je to tak správne, lebo aj keď to my otestujeme, tak čo? Tak vy z tej chuti nemáte nič. Len akurát môžeme povedať, že nám to chutilo, ale to je iba náš názor, takže v podstate je to jedno, ale na toto si dávajte radšej pozor, aby ste potom náhodou sa môže stať, že by ste mohli aj zomrieť hladom skrz to, že ste toto spravili. Takže, ale dúfam, že ste sa poučili. Ja nehovorím, že som sa poučil. Nehovorím, že sa mi to stalo prvýkrát, už sa mi to viackrát toto stalo. A jedol si to? Nie. To proste občas ten malý sáčok, čo je tam v tom, tak to človek proste na to zabudne. Ale človek si už hovorí, však nečítam tie návody, však nerobím to prvýkrát, však som není hlúpy, no a vidíte. A koho to bola chyba? No chyba to neviem, koho to bola, no. Tvoja. Jasné. Takže tak, ale dúfam, že ste si s nami užili toto videjko. A jak ste si ho užili, aj ste sa z neho poučili, aj za nás, my sme sa už určite poučili do budúcnosti, tak nám zanechajte komentár, potešíme sa lajku a pokiaľ neodoberáte, tak sa určite prihláste na odber, priatelia. No to nás poteší, lebo vidíte zbytočne vyhodené peniaze, takže odchádzame aj hladní, ale máme dobrý pocit, že sme boli v prírode a to je hlavné. Takže vy sa držte a vidíme sa potom na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Čaute.
vysokou horou obklopená. Dedinka moja spí, tam prežila som šťastné chvíle a môjho detstva sny. Tam rástla som jak jedlička, keď vonku kvitnul háj. A teraz ma srdce bolí, že sa s ňou lúčim.